Ahojte, moje meno je Sonia Davideková a mnohí z vás ma poznáte ako overenezdravie.sk. Dnes som si pre vás pripravila pokus, aby ste videli, ako si správne vybrať svoju omegu pre seba a pre svoje dieťa. Takže pozrieme sa na to, čo tu máme. Toto je obyčajný polystyrén. Mám tu nôž, dosku a kúpila som nejaké omegy rôznej kvality, vlastne väčšinu v lekárni alebo tiež cez e-shopy a čisté lyžičky, aby som to mohla rozotrieť. Takže poďme na to. Prvú som si vybrala omegu, ktorá je v podstate zriaz. Je tiež v týchto želírovacích tabletách. Čo môžete vidieť, že si ju vlastne nakrojím a celý jej obsah rozlejem túto na prvý polystyrén. Druhú omegu som si vybrala prémiovú. Tiež od tej istej značky, môžete vidieť, že je trošičku svetlejšia. Takže takisto nakrojím. Na to už ide ťažšie. A je úplne svetlá, skoro vôbec nie je vidieť, že kam som ju naliala. Ďalej som si pre vás pripravila detskú omegu. Nož, táto omega je celá želírovaná a nedá sa teda týmto spôsobom na nej nič overiť. Takže ideme ďalej. Potom tu máme rybí olej od Walmartu. Takže si to otvoríme. Tak, poriadne smrdia tie dve. To už máme tú tabletu o niečo väčšiu. Ďalej tu máme omegu od Jamiesonu. Tu sa dostávame do trochu kvalitnejších častí. Ďalšiu omegu, ktorú som si pre vás vybrala, je Movers. Jedna vec je, že už nie je v kapsuliach a tiež viem, že je veľmi obľúbená. Ďalšiu tekutú omegu som si od nás prichystala od Syngenta. Tu už sa jedná o veľmi vysokú kvalitu. No a tiež som si prichystala od Syngenta aj tú želírovaciu formu. Za túto krátku chvíľu už môžete vidieť, že toto tu kompletne rozoberá už ten polystyrén. Aj tu na už sa v podstate deje nejaká čiarka. Toto tu zatiaľ nejakým spôsobom drží. Takže to, čo ja teraz urobím, je, že pustím pre vás stopky a budeme sa pozrieť, čo sa s tým bude ďalej diať. Zhruba po 2 hodinkách sa môžeme pozrieť na výsledok našeho testu. Takže najskôr si pozrieme prémiový výsledok od doktora Maxa. Ďalej si pozrieme rybí olej od Walmartu. A teraz si pozrieme Jamieson. A môžete vidieť, že toto jednoznačne nie je niečo, čo by ste chceli konzumovať. V podstate nám tu zostali 4 produkty. Keď sa ale pozrieme na tento produkt, obsahuje iba DHA.
A to, čo my jednoznačne potrebujeme, je doplniť DHA aj EPA. Takže tento produkt je síce, čo sa týka oxidačnej stability, celkom fajn, ale v skutočnosti nerieši to, čo potrebujeme. Zostali nám tu tieto 3 produkty a tie si skúsime teraz bližšie porovnať. Stiahla som si z webu vlastne zloženie jednotlivých týchto produktov a zistila som, že čo sa týka DHA a EPA mastných kyselín omega-3, tak sú veľmi porovnateľné. V čom sú ale tieto dva produkty veľmi odlišné je to, koľko obsahujú množstva tzv. Polyfenolov. Polyfenoly sú špeciálny typ antioxidantov a ja to ľuďom zvyknem vysvetľovať, že to sú také vláčiky, do ktorých si nastúpia tie naše vitamíny a je to tam odvezené, kam potrebujeme. A bez týchto našich vláčikov sa to vstrebáva veľmi zle. Tento produkt neobsahuje takmer žiadne, iba časť, ktoré sú vo vitamíne D. Tento produkt ich má zhruba 3,5 mg. To znamená, že vďaka tomu sa táto omega dokáže vstrebať o mnoho rýchlejšie aj efektívnejšie. Takže ak by som si ja mala vybrať, jednoznačne volím Cinzino. A či ho už volím v tekutej alebo v tej forme oblasti kapsule, je to v podstate ohľadom užívania. Komu čo vyhovuje. Takže na budúce pre vás pripravím niečo ďalšie. A keď si budete vyberať omegu, tak jednoznačne túto.